Takže čaute ľudia, vítajte u dnešného videa. Dneska si opäť zahráme túto Wingmana. Dnes by sme si mohli možno aj dve hry, uvidím. Chcel by som ešte tak dve hry vyhrať a potom by som možno už mal aj rank up na Silver Master. Uvidím. Neviem, čo ďalej k tomu povedať. Game settings. Tuna asi dám preč. Nechám to takto. A my sa teda asi vidíme. OK, tak už sa nachádzame v hre. Za nejakých 5 sekúnd končí warm-up. Ok. Sme za teroristov na mape Short Dust. Hello. Typek vidím, že má... Hello. Dobre komunikuje. Koľko má hodín na... Tak. Kde sú typci? No tam. Na Messenger mi niekto volá, nie. Kde je gadžo? Goodbye! No to jeho vyzeralo. Počkajte, vypnem si to tuto. Dobre, teraz druhé kolo asi nič nebudem kupovať. Ja sa tu serem s mobilom, ty vole. Druhý asi bude na side. Typujem. Ten asi nie, možno. Tak to je. Poď vylas. Pekne. Takže 2-0, zatiaľ mám 2 killy. Ale vždy som dostal to MVPčko, takže nice. VH nice. Prečo? Kto by mal mať veľa? Ne, bráško, ty myslíš mňa, lebo som vedel, že tam si, ale ja som ťa tam videl, takže... Nič moc vyhovorky. Dobre, kde? A ešte jeden tu, kde si nie. Za mnou. Kde? Ježiš. Ježiš, side. Musí typek dať. Good job, bro. Som skapol, hej, si kúpim akačko už, nech mám nejakú silnú gamu. Zatiaľ 3-0, zatiaľ to vypadá pomerne dobre. Oho, to je ako, ma trochu zachránil. A druhý. Dobrý flash, bro. Hej, minus 94. Minus 94 mu dám. On mu jeden hit kurňa nevedel dať. Ak mu nedá nejakú hlavu úplne, tak by to mal vyhrať. On má vlastne už moje akáčko. Uvidím. Nie.
Mojmu typkovi to padlo a oni to vďaka tomu vyhrali. Lakery. Takže, ako teraz to bude trošku prúser, lebo ako sám tu hrať proti nejakým dvom. Dúfam, že sa skoro pripojí, akože. No to padlo, on sa neodpojil asi na správne sa. Musí mať strašne málo. Tam vykúkal znovu. Ty, a tak teraz som sa pekne nalákal. Môj vyzerá, že sa stále nepripojil. Čiže ma trochu se... A, dobre, už sa pripojil. Welcome back. Dobre, už sme zase dvaja. Na dvoch, takže vymrovnám. My by sme podľa mňa mali 5-0, keby mu to nepadlo, ale... Čo sa dá robiť? Jedno, 7 kg, zatiaľ to vypadá celkom dobre. Neviem, ešte nejaké granáty dokúpim, pištoľ iba tak. Dobre, už bude striedanie kúl, budeme s counter-terroristom. Tak minus 81, sorry bro. OK, it's OK. Neviem, či je moc dobre za... No. A jej, obaja sme kúpili AVPčka, no. Bojím sa, že na tejto mape to bude za counter-terroristov ešte horšie. Ale kurňa. Sa vyvrhnúť na druhú polku. Dobre, ešte 3 kola musíme vyhrať. To snad nejako dáme. 5-7. A ideme na to. Neviem, dúfam, že to bude dobré. Ja som ešte na tejto mape. No, hral som tu, ale... Nie je nejak extra často. Dobre, bomba je dropla. A typu... Dobre. Nice. Dve hlavičky, pekné. No, také lakerské. No, kúpim si takto, možno ísť. 10 kg, 3 smrti, 7-2 to je. Musíme dať ešte 2 kola win. Tak kde to teraz pôjdem tentokrát? Sorry. Podľa mňa pôjdu o tie auto. Nie? Tak nie. Ok. Druhý. Žijem, že si kempy s brokovnicou. A vyzerá to, že to bude asi výhra.
se još kupim M-ku. Ja už asi nakupím, že máme aj tak 100% remizovanie, myslím si, že už to nejak comeback nur niečo z nezapnú. OK. A mohol by to byť aj rang up, alebo? A yes, rang up, krása. Takže už sme si lerali master, ja si myslím, že to bohate pre toto videjko stačilo. Už sme zdieli len jeden posledný rang a budeme gold jednotka. OK, ja si myslím, že by to na dnes aj stačilo. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite zanechať like. A vidíme sa na budúce. Takže šús.